rýchlu pizzu. Kus banánu, voda, vyžratý gel, sluchatka a pripája sa ku mne Patrik na druhú tretinu, takže ideme a potom pokračujem sám. Oh yeah. Tak, som akurát na 32. kiláku. Hodím si polku Mountain tyčinky a už tých 10 doklepem. Teraz som vybiehal tu na Smolecký hore do lesa. Fajnový kopec, ten kto pozná, ten vie. Už ma čaká len taká pohodička. Sedíš si tak na suši a zrazu pozrieš doprava a tam big more.